Vítajte na dnešnom webinári, ktorého téma je lokálny marketing online. Ospravedlňujem sa za mierne meškanie kvôli technickým dôvodom. Mali by ste vidieť moju obrazovku. Ak by bol nejaký problém, tak mi napíšte prosím do chatu alebo dajte nejakým iným spôsobom na známosť. Takže dnes sa budeme venovať lokálnemu marketingu online. Tento webinár, ako vždy, nahrávame, dostanete aj prezentáciu a keby ste sa chceli čokoľvek spýtať, tak najlepší spôsob ako na to je Slido, kód udalosti lokal. Čiže to, čo tam napíšete, slido.com, kód udalosti lokal. Budem sa tomu ešte v krátkej chvíli venovať. Zo pár slov o mne. Moje meno je Jan Laurenčík a ja som senior konzultant Basta Digital. A okrem toho som Google Certified Trainer pre oblasť Google Business Profile, čo s tým lokálnym marketingom v slovenských reáliach dosť súvisí. A budem to dneska vysvetľovať. Keby ste sa chceli so mnou prepojiť, tak sa budem tešiť cez LinkedIn alebo Twitter. To je najjednoduchšie, pokojne prípadne aj na Facebooku. Aby som teraz nejakým spôsobom dokázal, že pre oblasť lokálneho marketingu sme relevantní, aby ste teda sa nejakým spôsobom inšpirovali, tak tu sú len zo pár klientov, pre ktorých robíme služby, ktoré súvisia s lokálnym marketingom, čiže napríklad s mapami Google alebo inými nástrojmi, ktoré v tom lokálnom marketingu hrajú dôležitú rolu. Teraz by som potreboval, aby ste sa pripojili na Slido, slido.com, kód udalosti lokal, lebo sa budem pýtať niekoľko otázok aj teda počas prezentácie, čiže budem sa veľmi tešiť, keď sa do toho zapojíte, aby to bolo čo najinteraktívnejšie. Čiže slido.com, kód udalosti je lokal. A ja sa vás chcem opýtať, aké nástroje pre lokálny marketing online poznáte. Môžete pokojne uviesť tých nástrojov aj viac. Aké vám napadnú, nie je to škola, čiže neexistuje správna a nesprávna odpoveď. A vidím, že tam už máme jednu odpoveď, ktorá ale myslím si, že nie je relevantná, lebo to je zrovna ten kód udalosti, ale do toho Slido, tam treba napísať v tej otázke, ktorá tam aktuálne svieti, to, že aké nástroje pre lokálny marketing online poznáte, budem čakať, čo za tipy tam uvediete a že či sa dneska s tými nástrojmi stretneme. Vidíme tam Google Moja firma, firemný profil na Google, čiže asi s vami stále o tom istom v oboch prípadoch. Ja ešte chvíľu počkám, či tam uvidíme aj niečo iné, keďže lokálny marketing, predstavte si, že sa týka väčšinou, teda nie väčšinou, ale vždy nejakých kamenných prevádzok. Tak vidím, že tam pribudli nejaké veci, ktorým dokonca ani niektorým nerozumiem, ale vidíme tam Google, potom Facebook, Google Mapy, Google Moja firma. Čiže sa to točí okolo týchto vecí, okrem toho by som na sociálnej siete vo všeobecnosti určite aj Instagram je tam relevantný. Ja si myslím, že dokonca možno aj také nástroje, ako napríklad Waze navigácia. Myslím si, že aj také ako vlastná web stránka, keďže častokrát to je ten marketingový nástroj, ktorým veľa firiem začína. Keď si otvorí nejakú kamennú prevádzku, tak častokrát to je zrovna web stránka, ktorú si dajú niekomu naprogramovať alebo teda pripraviť, mysliať si, že to je možno jedna z tých najdôležitejších vecí. Dobre, ďakujem pekne za odpovede. Teraz by som rád ukázal zo pár vychytávok v oblasti lokálneho marketingu. A to sú také, čo myslím, že majú šancu vás trochu na tú tému namotať, aby ste videli, že čo všetko s tým súvisí. A poďme na to. No, troška mi sa mi tu popreskakovalo. Prvá vychytávka je, a týka sa takmer každého z nás, keď si pozriete v Google mapách vašu časovú os, tak tam nájdete históriu vašho pohybu po planete Zem za neviem koľko posledných rokov, ale myslím si, že možno, že aj pokojne aj 10. Do rôznej miery detailu, historicky možno nie až také veľké, ale tie posledné roky do relatívne veľkej miery detailu a je to vychytávka kvôli tomu, že keby ste si chceli spomenúť, že kde ste to boli na dovolenke, tak toto je dobrý nástroj.
v roku 2010 napríklad. No a prečo to je zaujímavé? Zaujímavé to je kvôli tomu, že keď si to pozriete, tak jednak polka ľudí zostane preľaknutá, že koľko vlastne Google vie o nich informácií. A druhú polku možno zaujíme to, že aké informácie tam vlastne Google ukazuje. A okrem toho, že kde ste boli, tak nie je to len mesto alebo krajina, ale sú tam konkrétne podniky alebo konkrétne obchody, ktoré ste navštívili. Dokonca aj také detaily, akým dopravným prostriedkom ste sa presúvali. Čiže zaujímavé na tom je to, že Google takéto informácie má. A samozrejme, že keď ich má, tak ich môže dokáže v nejakom bode aj marketingovo využiť. Práve napríklad o tých návštevách prevádzok alebo obchodov. Je to zaujímavé potom pre majiteľov tých obchodov, ktorým takým spôsobom môže reportovať nejaké konverzie, čiže nejaké úspechy vďaka napríklad mapám Google a tak ďalej. Takže predpokladám, že tých údajov tam v budúcnosti nebude menej, ale naopak, takže je to veľmi zaujímavá vec. Keď si to niekto chce vypnúť, samozrejme môže. Tu je ďalšia ukážka toho, ako záleží na mapách Google samotnému Google. Toto je z minuloročného mája alebo mája minulý rok, keď som len tak náhodou na Košickej v Bratislave videl auto, ktoré fotí tie street view zábery do map. Čiže ak si myslíte, že už keď raz niečo bolo nafotené, že už sa to nebude diať znova, tak opak je pravdou. A opäť, prečo to je zaujímavé? Zaujímavé to je kvôli tomu, že do toho Google investuje peniaze. A investuje do toho peniaze kvôli tomu, že chce, aby tie mapy používalo viac ľudí, čo je samozrejme zaujímavejšie aj pre tie firmy, ktoré v tých mapách sú. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú od poslednej prezentácie tohto webináru som už dvakrát doplnil tento slide. Jednak, že najprv týmto anglickým screenshotom a potom aj týmto slovenským screenshotom, ktorý mi poskytla moja kolegyňa Vicky. Čo na tom vidíme? Vidíme tam na tom to, že keď niekto hľadá nejaké služby, vľavo je to právnik, vpravo to je kvetinárstvo, alebo služby, alebo teda produkty, obchody, tak priamo v mapách Google dnes Google ukazuje v niektorých prípadoch už aj hodnotenia, čiže tie reviews. A v tomto prípade najmä tie pozitívne, čiže také tie, čo by ste tam chceli mať, napríklad pri tomto právnikovi Beldock Saunders PC, I could not recommend them enough. Čiže opäť ďalší dôvod, prečo by firmy mali vôbec riešiť to, čo o nich ľudia píšu, aké recenzie v mapách Google, lebo sa môžu zobrazovať aj takto, bez toho, že by som vôbec klikal na nejaké konkrétne prevádzky. Vidíme to aj tu. V prípade kvetinárstiev zobrazilo sa to len pri tomto jednom najlepšie kvetinárstvo v Bratislave výkrične. Čiže keď to takto vidí človek, ktorý hľadá kvetinárstvo, tak šanca, že si vyberie to najlepšie, ktoré tu niekto iný napísal o tom kvetinárstve, vôbec nie je malá. Čiže zvyšuje to šancu, že toto bude práve to, ktoré si vyberiete, keď to budete hľadať. Čiže to je jedna z takých noviniek. Nenájdete to asi dneska nejako intenzívne v tých mapách Google, ale bude sa to tam zobrazovať stále viac, pokiaľ to bude dávať zmysel a ľudia to ocenia. Takže ďalšia vychytávka. Ďalšia ukázaná vychytávka je, pokiaľ ste boli zvyknutí, že v mapách Google, ktoré keď používame na navigáciu v aute, nič také ako informácie o radaroch nenájdeme, no tak opak je dnes pravdou. Tu vidíme ukázané záznam, ako vlastne Google už zobrazuje v mapách radary, rýchlostné radary, alebo informácie o autonehodách. Tak ako to robí koniec koncov jedna z najpopulárnejších navigácií Waze, kde to nahlasujú ľudia, tak to vidíme aj tak. Ja som to zbadal, keď som išiel nedávno niekde do okolia Martina a vidíme, že už rovno pri zadaní trasy tam boli niekoľko radarov, ktoré mi vlastne mapy Google ukazovali. Prečo to je zaujímavé? Zaujímavé to je preto, že takéto vychytávky v mapách pri navigácii budú viesť k tomu, že ľudia budú mapy používať aj pri navigácii v miestach, kde trafiť vedia, už len kvôli tomu, že tam bude opäť nejaká pridaná hodnota, či už to boli informácie o dopravných zápchách alebo teraz tieto radary a tak ďalej a tak ďalej. Tu vidíme dva screenshoty, ktoré by mohli byť veľmi podobné. Je to tá istá križovatka niekde z USA, myslím si, že neviem, či San Francisco, New York alebo čo to je. A zaujímavá vec na tých dvoch obrázkoch je, že je medzi nimi nejaký časový rozostup, čiže to naľavo je kedysi, to napravo je dnes a vidíme, že tam pribudlo zo pár informácií navyše.
Napríklad prechody prechodcov alebo ostrovčeky. Pribudli, Google Nova pridáva aj také veci ako cyklochodníky. Čiže stále viac informácií na to, aby pohyb po meste bol pohodlnejší a na rôznych dopravných prostriedkoch. Netýka sa to len miest, ale týka sa to aj krajiny. Tu vidíme Island, kedysi Island dnes. Nie, že by sa nejak zmenil povrch Islandu, ale nálevo je menej detailný napravo. Vďaka silným satelitom alebo výkonným satelitom, ktorým Google disponuje, dokáže snímať dokonca rôzne odtiene lesa, čiže tmavý, svetlý alebo pieskové pláže na pobreží, alebo trvalo zaľadnené územie a tak ďalej. Čiže opäť dôvod, prečo to Google robí, je, aby ste tie mapy chceli používať viac a viac. Tu vidíme dva, možno, že menej príjemné dôvody pre používanie mapy, ale o to užitočnejšie. Naľavo vidíme, ako mapy niekoho, kto sa navigoval, odklonili kvôli hurikánu, ktorý by mu skrížil cestu. Napravo vidíme dole upozornenie na, nepamätám si, či to je sopka alebo nejaké zemetrasenie. A hore dokonca, to je beta funkcionalita, ktorú Google realizuje v Indii na rieke Ganga, kde podľa toho, aká je tmavá voda na tej rieke, dokáže predvídať záplavy. Takže veľmi užitočné využitie a len ukážka toho, do akých širok vlastne Google v tých mapách investuje, o čom väčšinou ani netušíme. Aj niečo, čo je nám oveľa bližšie ako nejaké zemetrasenie alebo hurikány, a to je konkrétne varovanie pred teroristickým útokom vo Viedni, ktorý bol pred pár rokmi a ktoré vám len tak príde samo od seba vlastne do mobilu, pokiaľ používate mapy Google alebo Android. Takže aj takýmto smerom sa to rozvíja. Tu je ukážka toho, ako mapy ukazujú v rôznych mestách, myslím, že v Bratislave to ešte nie je, ktoré sú turisticky navštevované alebo navštevované turistami, tie hlavné atrakcie, ktoré pomôžu pri navigácii v meste, také tie monumenty. Tu je už niečo, čo sa týka aj vyslovenie biznisu, a to je beta funkcionalita, ktorá umožňuje namieriť telefón na nejaký konkrétny obchod a tam priamo, ako ten telefón namierime na ten obchod, sa nám ukáže to, že či je otvorený, aké má hodnotenia a či si je tam plno, alebo je tam v pohode, že sa tam zmestíme, čo je určite aj mimo pandémie veľmi užitočná informácia. Čiže veľmi dôležité, aby tie informácie v tom profile v mapách Google boli správne, aby človek, keď to vlastne namierí na tú vašu kaviareň alebo obchod alebo prevádzku, aby tam dostal správnu infošku a nemusel doslova ani prejsť cez cestu na to, aby zistil na nejakom výklade, že či máte otvorené. Ďalšia zaujímavá vec, ktorú ste v mapách podľa mňa už museli vidieť, a keď si všimnete tu tie prevádzky, to som raz som hľadal DM-ku a ukázal mi tam aj Kaufland, ale zaujímavé bolo, že namiesto tých červených slzíčiek alebo pinov, tam Kaufland bol s logom. Toto je tiež vychytávka a takéto logo tam môžete mať každý, pokiaľ využijete miestne kampane v Google Ads. Takže ďalšia možnosť, ako sa viditeľniť. A tu sú ďalšie ukážky, Slovnaft, reštaurácia Mint. No a už len tých vychytávok zopár na to, aby som sa pustil potom priamo do tých vecí, ktoré som vám o lokálnom marketingu chcel povedať. A myslím si, že už len zo tri. No ale poďme na ne. A keď dneska hľadáte reštaurácie, kaviarne alebo skrátka nejaké gastropodniky, tak na rozdiel od iných kamenných prevádzok, pri gastroprevádzkach uvidíte hodnotenia priamo v mapách, tak ako to vidíte tu. Čiže rovno vedľa toho príbora, tej ikonky toho príbora, uvidíte napríklad 4,5 alebo 4,7, čiže to je priemerné hodnotenie v mapách Google. Opäť veľmi, veľmi tým zvýraznená dôležitosť tých recenzií. Takže týka sa to aktuálne tých gastroprevádzok. Ostatné prevádzky, ako som ukazoval pred pár minútami, tam budú mať časom slovné hodnotenie vypísané normálne pod tým názvom. Takže pre gastro platí toto. Tu vidíme, ako to sú opäť beta funkcionality týkajúce sa reklám v mapách, ktoré v prípade, čo vidíme naľavo, sa reklama ukáže ešte skôr, ako človek dopíše, čo vlastne hľadá, pretože Google už tuší, že hľadá ten v tomto prípade niekto výmenu oleja. A tu sa ukáže reklama ešte skôr, ako to dopíše. Čiže to sú auto-suggest ads. A druhá zaujímavá vec týkajúca sa reklamy v mapách je, že tak ako sme možno postreli už niekedy vo Waze,
tak aj v mapách Google sa bude ukazovať reklama pri navigácii nejakej zaujímavej prevádzky, ktorá je po ceste. V tomto prípade je to čerpacia stanica. To sú navigational ads. A tretí prípad týkajúci sa reklam v mapách sa volá similar places ads. A to je veľmi zaujímavé. Človek hľadal nejakú konkrétnu reštauráciu na tacos a tá je však zavretá. No a Google mu servíruje pomocou reklamy similar and open, čiže podobnú prevádzku, čiže takú, čo tiež predáva tacos, alebo servíruje tacos, ale takú, čo je otvorená. Takže to sú similar places ads. Veľmi zaujímavé. Tu je ukážka ešte týkajúce sa gastra, ako dokáže vlastne Google vyhľadávať informácie aj či už na webe, alebo v ponuke v menu, keďže gastroprevádzky môžu mať v mapách nahraté aj na menu, čiže jedlo a pitie, ktoré tam ponúkajú. A netreba tým pádom prepchať popis nejakej konkrétnej prevádzky aj so všetkými zaujímavými jedlami, ale vidíme, že Google vyhľadáva priamo v mapách, dokonca vyhľadáva v recenziách, ktoré tam ľudia píšu. A dokonca aj na webe. To je niečo, čo tu síce na slide nemám. Takže Google prepojí ten web s tým profilom v mapách a keď niečo máte spomenuté na webe, dokáže to vlastne ukázať tam. Tu budú dve ukážky toho, že ako detailne sa dá dokonca merať lokálny marketing, alebo len zo dve ukážky. Toto je prípad, kde pri kamenej prevádzke na mapy Google ukazujú, odkiaľ sa tam ľudia navigujú, čiže odkiaľ z okolia mesta, miesta ľudia navštevujú kamennú prevádzku. Aj to vidíme tu farebne zvýraznené aj podľa PSČ mestských častí. To je jedna zaujímavá vec pri reportovaní z lokálneho marketingu. A druhá zaujímavá vec, čo sa dnes dá merať, keďže ľudí trápia vždy aj nejaké porovnávačky typu pozície, tak toto ukazuje nástroj, ktorý nám dokáže zmerať, ako vysoko sa umiestňujeme v mapách s našimi prevádzkami na rôznych miestach v meste. Čiže napríklad si to navolíme, že chceme toto zmerať, že na slovo čerpacia stanica, ako sa umiestňuje naša čerpacia stanica Slovnaft v napríklad 300-metrových rozostupoch po meste a neviem, chceme to zmerať na najbližších 5 kilometroch. A v každom bode, ktorý takto navolíme, tak ten nástroj automaticky zmeria tie pozície a dokáže to dokonca robiť pravidelne, čiže vieme potom sa snažiť napríklad tento grid, čo tu vidíme, vyzeleniť, aby sme sa umiestňovali čo najvyššie, na čo najväčšej časti mesta. Samozrejme, pokiaľ máme veľmi hustú sieť prevádzok, že sme na každom rohu v odzovkách, tak nepotrebujeme byť všade na prvom mieste s jednou, ale si to pekne podeliť, ale keď niekto tých prevádzok tak veľa nemá, tak to môže byť veľmi zaujímavé. To boli vychytávky, vyčerpávajúci zoznam ich a poďme sa pozrieť trochu teoreticky na lokálny marketing, moju obľúbenú tému a potom aj veľmi prakticky na Google Business Profile. Chcem podotknúť, že informácie v tejto prezentácii sú aplikovateľné, či už máte jednu prevádzku, alebo ich máte 10, alebo ich máte 100, alebo máte 1000, ale nie všetky sú na všetko. Ja sa budem snažiť to vždy zdôrazňovať, že čo je relevantné pre niekoho, kto má tých prevádzok veľa, čo je naopak zaujímavé pre niekoho, kto ich má málo. Aj budem sa snažiť zdôrazňovať tie problémy, čo majú rôzne typy tých firiem, čiže aj niekto, kto má tzv. Obchodný reťazec alebo nejakú sieť tých prevádzok, s čím bojuje a opäť niekto, kde je príležitosť napríklad pre niekoho, kto má tých prevádzok málo, kde dokáže možno oveľa detailnejšie riešiť niektoré veci. Ale poďme sa pozrieť na to, na čo nám je lokálny marketing online. No, popíšem tu dve také situácie. Takto. Predstavme si takú situáciu, že prídeme do nejakého mesta, a napríklad niekto je Prešov, ako to mám na slajde, a nepoznáme tam presne, či sú tam rovnaké obchody, teraz nemyslím, že by bol v Prešov nejaké špeciálne obchody, ale povedzme, že máme nejaký obľúbený supermarket, napríklad, že chodíme napríklad do Jeme v Bratislave a nevieme, či prevádzka Jeme je aj napríklad v Prešove. No tak nevieme, aké tam majú, čiže dáme tam všeobecné kľúčové slovo, napríklad supermarket Prešov. No a v takejto situácii lokálny marketing nám ako značke môže pomôcť dostať sa niekomu do povedomia. Čiže on hľadá všeobecné kľúčové slovo, nehľadá nejakú konkrétnu značku a ja ako
Keď patrím do tej kategórie, napríklad by som bol supermarket Hruška, ktorý v Prešove je, tak sa môžem snažiť tam umiestňovať čo najvyššie, aby ma ten človek potom navštívil. Napriek tomu, že ma dovtedy nepoznal. Iná situácia je, keď značku, ktorú hľadáme, poznáme a teda napíšeme priamo do Google napríklad Lidl. A v takej situácii, podľa môjho názoru, lokálny marketing nám môže pomáhať najmä budovať vzťah so zákazníkmi. Čiže my hľadáme Lidl a Lidl čo najlepšie môže urobiť v tej situácii, keď ho niekto hľadá, tak tam proste byť a ukázať tomu človeku v ideálnom prípade čo najsprávnejšie informácie alebo teda úplne správne informácie. Povedzme, že chcem vedieť otváracie hodiny alebo chcem vedieť, kde presne ten Lidl v Prešove je a toto všetko. Určite sa vám niekedy stalo, že ste hľadali bankomat vašej banky a neviem, napríklad prišli ste tam a bol zavretý, nezavretý, ale už bol nefunkčný, alebo ste hľadali nejakú prevádzku, ktorá ukázala, že je to otvorené, prišli ste, bolo zatvorené a tak ďalej. Presne tomuto sa chceme vyhnúť, aby sme si ten vzťah so zákazníkmi udržali alebo ešte v lepšom prípade zlepšili. All in all, alebo vo všeobecnosti, lokálny online marketing nám pomáha privádzať zákazníkov do predajne. To robí, keď je nastavený dobre. Poďme sa pozrieť na to, prečo je lokálny marketing online stále dôležitejší. Ja predtým, ako vám poviem ja, prečo si myslím, že je stále dôležitejší, sa vás chcem opýtať. Keď idete nakupovať, aké informácie o obchode či prevádzke hľadáte najčastejšie online? Čiže ideme do obchodu, do kamenného. Aké informácie o obchode alebo prevádzke hľadáme online? Alebo hľadáte vy, píšte za seba, ak môžete, pokojne heslovite, mne to snáď dojde, nemusel by to byť problém. A odpovedať môžete cez slido.com a kód udalosti je lokal. Keď tam vidíte aj niečo, čo platí aj pre vás, pokojne to napíšte, zaujímavé ma aj možno, že počet tých odpovedí, že koľko, či sa tam bude niektorá opakovať. A veľmi pekne ďakujem za tie odpovede, čo tam doteraz sú. A ešte počkám na ďalšie, lebo vďaka slajdu vidím túto vychytávku, že koľko ľudí ešte píše. Čiže vidím, že ešte to je jeden človek a už viacerí ste napísali. Takže slido.com a kód udalosti je lokal. A vidíme tu najčastejšie veci. Otváracie hodiny. Niekoho zaujíma aj adresa. Niekoho aj rating. Možno, že vlastník. Najlepšie veci a odporúčania. Možno, že parkovanie v okolí niekoho, Wi-Fi, zaujíma niekoho, či tam je, či sú otvorení a parkovanie. Ďakujem pekne, čiže dosť veľa vecí aj sa líšiacich, čiže najčastejšie to bola asi otváracia doba, či je práve otvorené a možno, že tam, že ako sa tam dostať, či tam je parkovanie. Fotky produktov niekoho zaujíma, áno, to tiež býva častá motivácia ľudí, keď niekto niečo hľada predtým, ako ide nakupovať. Ja si myslím, že ten lokálny marketing online je stále dôležitejší kvôli tomu, že sa trochu mení správanie ľudí. A možno, že nie trochu, ale dosť. Málo kto je dnes ochotný, ako sa to kedysi hovorilo, že vybrať sa niekde na blind, že len tak pôjdem sa pozrieť, či majú otvorené. Pardon. Že pôjdem sa pozrieť, či majú otvorené. Všetko potrebujeme vedieť ešte skôr, ako sa niekam vyberieme. Je úplne jedno, či ideme na dovolenku na druhý koniec zemegule alebo do kaviarne naproti. Máme oveľa nižšiu toleranciu na nejaké prekvapenia. Prekvapenia, ktoré myslím, že prídem a myslel som si, že je otvorené a bude zatvorené. Okrem toho sa snažíme dostať maximum za svoje peniaze. Nestačí nám, prídeme do nejakého iného mesta, nestačí nám normálny burger, väčšinou chceme najlepší burger z toho mesta. Vidno to aj na tom, ako ľudia hľadajú v Google, že keď si dáte najlepší burger, tak naozaj aj Google to suggestuje, že to ľudia reálne hľadajú. Všetky obavy, čo máme, tak chceme odbúrať ešte predtým, ako vyrazíme. Tie obavy sa môžu týkať napríklad, či tam nebude plno, či tam nebudem musieť dlho čakať, či tam trafím, či je otvorené. Alebo či sa tam najem s deťmi, alebo môžem tam prísť s obsom. Čiže tie obavy sa snažíme odbúrať ešte predtým, ako vyrazíme. Vidno to na veľmi veľa dátach o tom, ako ľudia vyhľadávajú a aké nové slova začali ľudia vyhľadávať týkajúce sa týchto návštev lokálnych prevádzok.
Čiže opäť, ešte raz položím tú otázku, prečo potrebujeme vedieť ešte všetko skôr, ako sa vyberieme, lebo sa to jednoducho dá, lebo môžeme, lebo nosíme vo vrecku mobilný telefón. To je ten hlavný dôvod. Vidno to aj na datách. Pri lokálnych vyhľadávaniach, to sú také ako napríklad Pizza Bratislava, alebo kaviareň, alebo knihkupectvo, alebo kaderník, vidno, že v drvivej väčšine vyhľadávame tie kľúčové slova na mobile. Čiže väčšinou v teréne, alebo sme už niekde vybratí. Staré dáta, fakt, že staré dáta hovoria, že tých všeobecne vyhľadávaní na mobile na Slovensku je okolo 50%. A to sú naozaj staré dáta. Menej to nebude, verte mi, bude to už len viac. No a pri tých lokálnych vyhľadávaniach, takých príkladoch, ako som spomínal, tak je to ešte viac, čiže je to 75% a viac. Tieto dáta tiež sú staré, ale nemám ani chuť ich veľmi aktualizovať, lebo naozaj zdôrazním, že menej to nebude a bude to len viacej. A na demonstráciu toho mi to stačí. Čiže skúste si napríklad len napísať do mobilu počasie za a už Google vie, že myslíte zajtra, dokonca kde presne myslíte. Čiže v prípade, keď som to skúšal ja, tak som bol v Bratislave, čiže môžeme, lebo vie Google, kde sa nachádzame. Jedna zaujímavá vec s tým súvisiaca je, že pri tých lokálnych vyhľadávaniach som spomínal, že väčšinou sa dejú na mobile. Vyše 75% z nich. Čo je ešte zaujímavé a deje sa na mobile, je, že ľudia, keď hľadajú na mobile, tak prestávajú klikať na akékoľvek výsledky v Google. Vidno to na tomto grafe. Výskum robil Spark, ktorý máme aj starý graf, aj nový graf. A dnes to vyzerá tak, že takmer 80% ľudí, ktorí vyhľadávajú na mobile, tak neklikáva na nič. To nekliká na nič, voláme, že zero click search, čiže len hľadal a na nič neklikol. Znie to trocha imbecilne, ale v skutočnosti je to veľmi logické. Neklikajú na nič kvôli tomu, že na desktope to je menej, to vidíme tu, to je zhruba 65%. Neklikajú na nič kvôli tomu, že nemusia. Keď poviem, že neklikajú, myslím, tým neklikajú na žiadne web stránky, či už to je reklama alebo organický výsledok. Na čo klikajú je možno, že telefónne číslo, čiže chcú zavolať, napríklad v tomto prípade niekto dal do Google čistiareň a môžem zavolať. Myslím, že neklikajú na tieto veci. Neklikajú, deje sa to najmä na mobile a keď si pozrieme na tie výsledky vyhľadávania, tak neklikajú na nič kvôli tomu, že nemusia. Čokoľvek ich zaujíma, aj vy ste povedali, že vás zaujíma otváracie hodiny, adresa, hodnotenia, či sa tam dá parkovať, to tam úplne, že úprimne nie je v tomto uvedení, to by ste museli klikať trochu viacej, ale väčšinu z tých informácií, čo ľudí zaujíma, tak nájdu bez toho, že musia čokoľvek robiť, že musia navštíviť web stránku, že musia proste ísť niekam ďalej, lebo tie informácie vidia rovno tu. Takže zero click searchy znamenajú, že neodchádzajú mimo vlastne výsledky Google. Čo samozrejme na oko môže netešiť tých majiteľov web stránok, ale v skutočnosti, keďže hlavne ide o to, aby sa dostali ľudia k tým informáciám jednoduchou cestou, tak to môže byť aj jedno. Len tak pre zaujímavosť, okrem samozrejme tých biznisových vecí, čo ľudia vedia nájsť v výsledkoch Google a nemusia na nič klikať, tak tam sú všelijaké zaujímavé veci, napríklad zvuky zvierat skúste, alebo hry rôzne, Pac-Man a teda. Všetko toto nájdeme priamo vo výsledkoch vyhľadávania, čiže nemusíme ísť nikde mimo vlastne Google. Keď sa ešte raz pozrieme na niečo biznisové, napríklad kaviare na meste SMP, tak toto je na desktope, vidíme tu mapu, vidíme tu adresu, vidíme tu hodnotenie, dokonca či je drahá alebo lacnejšia, čo to je, či ponúka so sebou alebo robí rozvoz, rovno vidím hodnotenie a nemusím vlastne nikam chodiť. Povedal som, že lokálny marketing online je stále dôležitejší, lebo sme zmenili naše správanie za posledné roky. COVID to ešte zosilnil. Vidíme to aj na dátach. Toto bol výskum realizovaný v Čechách. A aspoň si myslím, už som zabudol, ale myslím si, že v Čechách. Ešte vlastne niekedy po prvej vlne COVIDu. A čo bolo zaujímavé, že
pýtali sa rôznych ľudí, že kde si hľadajú informácie pred nákupom v kamenej predajni. A pri vekovej skupine zhruba do nejakých 40-45 rokov, povedzme, tak to bolo zhruba 3/4 ľudí hľadali informácie pred nákupom v kamenej predajni online. Pri tej staršej cieľovke, ale tí toto robili aj pred covidom a robili to aj po covide, takisto, v takom istom pomere zhruba. Zaujímavé je, že od covidu, čiže od roku 2020, sa správanie zmenilo už aj u ľudí nad 45 rokov a nad 55 rokov, ktorí sa dokonca vyrovnali tým cieľovkám mladším. Čiže ten najväčší narast sa udial práve pri staršej generácii, ktorá takisto pred nákupom začala hľadať online viacej, čiže žltý stĺpec versus modrý. To je ten rozdiel. A keď sa tých ľudí pýtali, že kde informácie vyhľadávali, tak povedali rôzne veci cez vyhľadávače, online video, nejakú apku alebo web predajcu, online recenzie, sociálne siete, letáky a tak ďalej. Tak ďalej, zaujímavé je, že väčšina tých kanálov bola onlineových. Takže zmenilo sa naše správanie a zvýšila sa dôležitosť tých onlineových marketingových kanálov súvisiacich s lokálnym marketingom. Niektoré výskumy dokonca hovoria, lebo teraz by ste si mohli viacerí povedať, že no dobre, ale však teraz už zase COVID je preč na čas a už zase môžeme fungovať po starom, čiže vrátiť sa k nejakým offlineovým kanálom. Ja to nehovorím, hoci som raz niekedy aj spochybňoval všetky tieto výskumy, že mi niekedy prídu pritiahnuté za vlasy, ale teda poviem, čo hovorí výskum. 52% ľudí tvrdí, že alebo si myslí, že sa ich správanie zmenilo, a väčšina z nich aj tomu verí, že sa to správanie udrží. Čiže zmenené správanie myslím napríklad tým, že si objednávame online donášky alebo niečo podobné, alebo streamovacie služby používame a tak ďalej. Lokálny online marketing, tento pojem inak akože som od iného človeka ako od seba samého nepočul na slovenskom trhu, takže dúfam, že som nevymyslel pojem, ktorý nikto nebude používať, ale tento lokálny marketing väčšinou vo firmách z mojej skúsenosti zvyknú riešiť rôzne role. Najčastejšie sa stretávam s tým, že nástroje ako mapy Google napríklad a podobné, tak má na starosti nejaké digitálne marketingové oddelenie, lebo však to je na internete a je to marketingové, tak to iní ako digitálni marketeri by to mali riešiť. No, niekedy sa stretám aj s tým, že to má na starosti nejaký brand manažer alebo manažerka alebo šéf marketingu, ale najväčšiu logiku má, keď lokálny marketing, hoci je to v digitále, rieši človek, ktorý má na starosti celý ten retail alebo offline, čiže ktorý má na starosti tie kamenné prevádzky, robí napríklad s vecami, ako sú rôzne obchodné materiály priamo na tých kamenných podbočkách, alebo letáky, alebo promo v obchode. Čiže rôzne veci týkajúce sa tých kamenných prevádzok. Kvôli tomu je to najzmysluplnejšie, že tento človek vidí najviac to ovocie. Najviac, keď sa lokálny marketing bude robiť dobre, tak najviac to pocíti práve, že ten manažer pre retail. Ten to pocíti na návštevnosti tých kamenných prevádzok. Dobre, tak poďme k tým praktickým veciam a poďme sa pozrieť, čo sa dá robiť v oblasti lokálneho online marketingu. Tých možností je veľa. Vy ste na začiatku odpovedali, keď som sa pýtal, že aké nástroje na lokálny marketing online poznáte, tak ste spomenuli sociálne siete, Google reklamu. Ja som doplňal vlastný web, kde sa oplatí riešiť také veci ako rýchlosť, responsivita a teda kvôli tomu, že si spomeňme, koľko ľudí, keď rieši kamenné prevádzky a snaží sa nájsť o nich informácie, koľko ľudí používa mobilný telefón. Takže responsivita a rýchlosť webu sú veľmi dôležité práve kvôli tomu. Ale patria tam aj aplikácie ako napríklad Waze alebo nejaký iný obsah na webe. Iný obsah na webe, tým myslím napríklad rôzne zoznamy, napríklad keď by sme mali, ak sme banka, tak na veľa mestských a obecných web stránkach sú zoznamy bankomatov v tom, ktorom meste, v ktorej obci, tak tým myslím, že rôzne zoznamy. Tam by sme sa ako značka mali chcieť dostať. Čiže na rôzne miesta, kde sa zmieňujú typy prevádzok, aké vlastní.
Ja sa dnes budem venovať iba Google Business Profile. Kvôli tomu, že samo o sebe to je široká téma. A pokiaľ vás zaujíma viac, tak pokojne sa mi ozvite a môžeme sa pobaviť o tých iných veciach. A Google Business Profile začneme tým, že sa vás spýtam, či máte vy prístup k nejakému profilu v nástroji Google Business Profile. Kedy sa to volalo Google My Business alebo Google Moja firma a chcel by som vedieť, či ste si vedomi, že máte prístup k nejakému profilu. Odpovedať môžete cez Slido, slido.com a kód udalosti je lokal. A som zvedavý, že či niečím takým disponujete. A to znamená, že či môžu byť pre vás informácie, ktoré vám poviem nejako veľmi hmatateľne, prakticky využité hneď. Takže tam máme zo pár odpovedí a zatiaľ prevláda odpoveď áno, že máte prístup k nejakému nástroju Google Business Profile. Pokiaľ máte jednu prevádzku, tak je to ľahké. Lebo viete, že keď sa pozriete, buď ste to už videli, ale proste skrátka viete, či máte ten prístup. Oveľa horšie, niekto z vás odpovedal aj cez chat, že nie. OK, ďakujem, dá sa to aj cez Slido, ale dá sa to aj cez chat. Vidíme, že ten počet vás, počet ľudí, ktorí ten prístup majú, prevláda. Čo som chcel povedať, že keď niekto má jednu prevádzku, tak je ľahké vedieť, či máte prístup k tým profilom. Horšie to je, pokiaľ niekto má 100, 200, 300 prevádzok, ako napríklad nejaká sieť čerpacích staníc alebo banka s bankomatmi a pobočkami alebo poisťovňa s pobočkami. Moja skúsenosť je taká, ešte som sa nestretol s takou firmou, možno, že v jednom prípade, ktorá by pri počte pobočiek väčšom ako 100 mala prístup ku všetkým tým pobočkám v mapách Google a mala v tom poriadok. Naozaj som sa s tým ešte nestretol a verte, že som tých situácií, keď som to mohol zanalýzovať, mal dosť veľa. Takže čím viacej pobočiek, tým väčší problém vôbec mať v tom poriadok. Mať v tom poriadok, to je väčšinou funkcia toho, či to má pána v tej firme, to znamená, či je niekto, kto je na to určený, alebo si to prehadzujú vo firme ako horúci zemiak. Takže ďakujem za odpovede, väčšina z vás má. Google Business Profile, to je ako zlaté stránky. Zlaté stránky, to je taká veľká, tučná, hrubá kniha, ktorú možno, že si pamätáte. Neviem, či to ešte vôbec býva, ale kedy si to bolo, keď sme potrebovali inštalatéra, tak sa to dalo nájsť v zlatých stránkach. S tým rozdielom, že Google Business Profile je interaktívny katalóg firiem. Čiže nie je to len nejaký, ale interaktívny katalóg firiem a organizácií, ktorý zatiaľ je bezplatný, aj keď aj to možno bude niekedy inak. Čo je zaujímavé je, že pre viacero tých zámerov, ktoré majú naši potenciálni zákazníci, tak ten Google Business Profile môže nahradiť web. Na to, aby som zistil vaše otváracie hodiny, nepotrebujem ísť na web väčšinou, alebo nechcem ísť na web kvôli tomu, lebo na tom webe každý web vyzerá inak. Každý web má tieto informácie kontaktné, či už otváracie hodiny, alebo nejaké kontaktné info inde. Niekto to má v hornom menu, niekto to má niekde na spodu. Čiže najrýchlejší spôsob, ako sa k tým veciam, k tým informáciám dostanem, väčšinou býva práve Google Business Profile v mapách. Nezobrazuje sa len v mapách. To je podstatné si uvedomiť. Zobrazuje sa aj vo vyhľadávaní Google, ako vidíme tu na tomto obrázku. Čiže priamo do vyhľadávania Google dáva Google tie mapy. Pardon, okrem vyhľadávania sa zobrazuje aj v samotných tých mapách, to je jasné. Čo málo kto vie, alebo veľa ľudí nevie, je, že sa ten obsah preberá aj, preberajú ho aj tretie strany. V tomto prípade vidíme navigáciu Waze, ktorá preberá obsah z Google Map, ale takým zaujímavým spôsobom, že nie všetko a nie vždy, ale takto, že všetko, ale nie vždy. Nie vždy vrajím kvôli tomu, že stane sa, že niekto má vytvorený profil aj vo Waze, veľakrát úplne random človekom, nejakým vašim zákazníkom napríklad. A v takých situáciách už potom Waze nepreberá obsah z map Google alebo z Google Business Profile. Lebo už to tam ako keby má, hej? Ale pokiaľ to tam nemá, tak to preberie. Čiže je veľká pravdepodobnosť, že keď ste vo Waze nikdy nič nevytvárali, tak tam všetky vaše prevádzky alebo nejaká časť z nich bude. Dobre je samozrejme mať v tom poriadok a vedieť o tom, ako to je. Ten profil v Google Business Profile, vytvoriť ho je naozaj jednoduché. Ja
mám tu ten postup, ale budem vypichovať iba také veci, čo si myslím, že nie každý vie, alebo nie každý si uvedomil. V tomto prípade, pri vytváraní, je dobré si overiť, či tam náhodou už tá vaša prevádzka nie je. Lebo je veľká šanca, že je. A ak je, tak vedzte, že si viete ten prístup nárokovať. To nárokovanie nie je nejaké komplikované. Vy musíte len overiť, že s tou firmou niečo máte. Čiže buď by ste mali byť schopní na to telefónne číslo, čo tam je ukázané, prijať nejakú SMS, alebo na tú adresu, čo tam je, prijať nejakú zasielku a takto overiť. K tomu overeniu ešte poviem detaily. Čo je dôležité pri profiloch v Google mapách alebo Google Business Profile, je kategória. To patrí, platí to aj pre tie existujúce profily. Tam by ste mali zvoliť takú tú najlogickejšiu, kde najviac, ktorá popisuje prevažné množstvo činností tej značky firmy a teda. Dobre je si uvedomiť, že kategórie nie sú informácie, ktoré vpisujeme ručne, ale sú štrukturované, čiže vyberáme zoznamu. Okrem iného to je dobré na to, že tým pádom Google vie tú vašu firmu, čo robí, aj pochopiť vo viacerých jazykoch, čiže keď bude hľadať niekto v anglickom jazyku a bude na Slovensku, tak dokáže sa dostať k tomu profilu vďaka tomu, že to je štruktúrovaná informácia. Dobré je si sa uistiť, že tam máte správnu polohu, čiže naozaj detailne si nazumovať mapu a tam ten PIN umiestniť. Kontaktné informácie, to je samozrejme, že by ste ich tam mali mať, ale čo je dobre si uvedomiť, že nie ideálne nie na majiteľa alebo majiteľku firmy, ale na personál tej prevádzky, lebo tam na to budú ľudia volať a oni budú chcieť volať tej prevádzke, nie tomu majiteľovi väčšinou. Okrem hlavnej kategórie sa tam dajú dať aj všelijaké podkategórie a služby. Tam by som sa snažil dať toho, čo najviac, čo vás vystihuje. A dá sa tam už aj dopísať vlastné, avšak potom len v slovenskom jazyku, alebo teda v tom miestnom jazyku. Čím viac tam toho budete mať relevantného, tým viac sa bude ten profil potom zobrazovať. Otváracie hodiny tam môžete zvoliť, čo je, nie každý vie, že tam môžete zvoliť viacero úrovní. Čiže napríklad, pokiaľ v gastroprevádzke kuchyňa funguje len nejakú obmedzenú dobu dňa, ale podnik je otvorený dlhšie, tak sa tam dajú dať špeciálne otváracie hodiny pre kuchyňu, alebo špeciálne otváracie hodiny pre seniorov, keď bol COVID a teda. Dajú sa nastavovať otváracie hodiny aj cez sviatky, aby ste dali správne informácie ľuďom aj počas tohto. Je tam potom nejaké poličko na popis, tam nemám žiadnu radu, len treba byť vyčerpávajúci ideálne, v zmysle takom, že tam popísať všetky činnosti tej firmy. Fotky sú dôležité, aj keď by boli na mobil, je to lepšie ako žiadne. Dobre je tam pridať vlastné, lebo vedzte, že keď ich tam nepridáte vy, tak ich tam pridá niekto iný. A to už možno nebudú také fotky, ako chcete. Môže ich tam pridať Google, napríklad zo Street View, alebo ľudia, ktorí budú sedieť vo vašej prevádzke. To overenie tej existencie firmy, alebo teda vášho vzťahu k tej firme, býva rôznymi spôsobmi. Ja tu mám všetky, o ktorých viem. Najčastejšie to býva pošta a tá však trvá zo 2-3 týždňa a niekedy trvá aj dlhšie, kým príde. Čiže väčšinou sa teším, keď Google navrhne iný spôsob. Nemáte takmer žiadnu kontrolu nad tým, aký spôsob navrhne. Čiže môže sa stať, že by ste overovali 3 prevádzky a pri každej vám navrhne iný spôsob. Takže toto je trocha nepríjemné. Ja sa snažím väčšinou voliť iný spôsob ako pošta. Najnovšie, čo sú novinky, tak je aj e-mail a video. E-mail, že vám príde e-mail, ale ho potvrdíte, video, že nahráte video v tej prevádzke a uploadnete ho tam. Keď niekto má prevádzok viacej ako 10, tak sa dá to overenie urobiť aj jednoduchšie a to hromadne. To je špeciálny formulár. Čiže netreba sa bať, že teraz pri 200 prevádzkach budete musieť každú jednu overiť telefonicky alebo niečo podobné. Toto je napríklad ukázané, ako to vyzerá, keď niekto overuje cez video, čiže musíme tam mať tú polohu, kde sa nachádzame a ukázať nejaké zariadenie tej firmy a nejaký dôkaz oprávnenosti, nejaký papier. Profil v Google Business Profile obsahuje rôzne informácie, avšak nie sú rovnaké pre rôzne typy prevádzok. Čiže hotel má iné ako kaviareň a tam má iné ako potraviny napríklad. Takže tie polička, čo tam nájdeme, sa budú rôzniť. Je tam nejaký spoločný základ ako názov, adresa, poloha a teď, hodnotenia, fotky. Potom sú tam špecifické polička pre nejaké konkrétne kategórie, ako som teraz hovoril. Ale sú tam aj veci, o ktorých väčšina ľudí nevie, a to sú napríklad rôzne príspevky, tak ako máme na Facebooku, tak sa dajú dávať aj do Google Map a tým sa odlišiť. Ukážem, čo to presne tým myslím.
A prípadne informácie o COVID obmedzeniach alebo nejaké konverzné akcie, ako je volať, navigovať sa, to poznáme však, alebo vyžiadať si v ponuku dokonca pri gastre rezervovací stôl. Ukážem teraz 5, 6, neviem presne koľko ich je, najčastejších výziev. A pokiaľ ku čomukoľvek máte otázky, tak najlepší spôsob, ako ich položiť, je cez Slido, tak ako sme si tam dávali tie ankety. Slido.com a kód udalosti je lokál, tam je políčko na otázky, čiže keď sa chcete niečo spýtať, tak nech sa páči. Najčastejšie výzvy, s ktorými som sa stretol ja, len heslo, viete, sa budem snažiť popísať, keď vás niektorá z nich zaujíma, alebo ste sa s ňou stretli, neviete si s ňou rady, tak pokojne napíšte otázku. Prvá výzva pre hlavne väčšie siete je mať vôbec prístup k tým pobočkám v Google mapách. Kvôli tomu, že veľakrát to založil nejaký proaktívny vedúci prevádzky, má to pod sebou a firma potom nemá pod jedným loginom prístup. Naozaj aj pre veľké firmy, pri veľkých firmách sa to deje. Je tam problém aj s tým, že už vôbec len vedieť o existencii všetkých tých profilov je s tým problém. Dá sa, dobrá správa je, že dá sa to vyžiadať. Ďalšia výzva je mať tam konzistentné informácie. To je problém takmer každej značky, ktorú som videl, takej väčšej, ktorá má veľa prevádzok. Konzistentnosťou myslím teraz, že názvy, že majú nejakú rovnakú logiku, že nie sú ako pri DM-ke tu vpravo, že každá DM-ka sa volá inak, ale že sú ako napríklad tí 365 banky tuto vľavo, že sa volajú rovnako, majú nejaké logicky zvolené kategórie, majú nejaké fotografie spoločné, že logo každá prevádzka obsahuje a podobne. Ďalšia výzva býva proces na aktualizáciu. Väčšinou sa stretávam s tým, že firmy rezignujú na to aktualizáciu, hlavne pri väčšom počte pobočiek, lebo keď sa náhle zmenia napríklad otváracie hodiny kvôli niečomu, tak kým by to všade aktualizovali, tak to by už dávno aj ubehol ten sviatok napríklad. Čiže dobrá správa je, že informácie v tom Google, v tých Google mapách sa dajú aktualizovať aj hromadne. Čiže keď sa čokoľvek zmení, tohoto charakteru, toho štruktúrovaného, napríklad adresy to asi nie, ale keby sme chceli hromadne zmeniť názov na nejaký iný trocha, alebo zjednotiť ho, alebo zmeniť otváracie hodiny, alebo telefónne číslo všade, tak to sa dá robiť hromadne cez API alebo CSV a to je úplne jednoduché, ale to je dobre si uvedomiť, že netreba na to rezignovať, keď to ide relatívne jednoducho urobiť. Ďalšou výzvou býva reagovanie na hodnotenia alebo nejaké recenzie. Google Business Profile, to je pri tých hodnoteniach, to je ako kniha priania a sťažnosti s tým rozdielom, že je vycapená online a všetci ju môžu čítať. Čiže akékoľvek hodnotenia, aj pozitívne, negatívne, vidia všetci. To znamená, že značka by na to mala reagovať. Ten monitoring je ale komplikovaný, keďže hlavne pri väčšom počte prevádzok vám to môže ľahko ujsť. A vedzte, že aj veľké firmy, ako tuto v tomto prípade napríklad Bila, tak na to úplne väčšinou rezignujú. Je to samozrejme príležitosť, pretože aj jeden z tých parametrov, čo ovplyvňuje to, ako sa firmy umiestňujú v mapách Google, sú aj tieto hodnotenia a keď na ne budete reagovať, je veľká šanca, že budú hrať vo váš prospech. Dajú sa dokonca aj aktívne získavať, tak ako vidíme na tomto obrázku pre Facebook alebo Google, že dokonca vyzývať ľudí k tomu, aby ich nechávali. Nedávno som to dokonca videl v OBI, ako vidíte teraz na obrázku, ktorí majú to vylepené rovno pri pokladniach s QR kódom. Ohodnote nás teraz na Google. Čiže dobre je ich aktívne získavať, lebo väčšinou, keď to aktívne nerobíte, tak získate len tie negatívne, lebo prečo by niekto pozitívne vypisoval na internete, väčšinou tam ľudia píšu, keď majú nejaký problém. A piatou výzvou je meranie efektivity. Už keď firma niečo s lokálnym marketingom robí, tak má väčšinou problém s tým, že OK, a čo to prináša? Na čo to robíme? Je z toho nejaký efekt? Vedzte, že sa dá merať do detailov lokálny marketing naozaj detailne, aj hromadne pre všetky prevádzky, aj viete vidieť, či niekto chodí do tých prevádzok vďaka tej aktivite, to znamená, či sa tam napríklad naviguje, alebo či tam telefonuje, alebo odkiaľ sa tam naviguje, to všetko je možné vidieť. A posledná výzva je manažovať to, čo tam môžu písať ľudia. Aj vo Waze, aj v Google Business Profile, čiže aj v mapách Google, ľudia môžu tie informácie tam dávať aj bez vášho vedomia. Dokonca môžu navrhovať úpravu otváracích hodín, pokiaľ nie je správna. Čiže
kopec obsahu, ktorý tam môžu ľudia pridať. Firmy väčšinou nemajú kapacitu monitorovať. Napríklad toto vidíme z SPP pobočky, ako sa Irenka odfotila priamo vnútri a nahrala to tam. Zákazník môže dokonca nahrávať aj 360 stupňové fotky, navrhovať úpravy informácie. Čiže vlastník by na to mal byť schopný reagovať a vedieť hlavne, čo môže, čo sa dá, čo sa nedá, či sa dá nahlasovať a tak ďalej. Ukážem zo pár noviniek, ktorých väčšina ľudí nevie alebo ich nepoužíva. A z môjho pohľadu sú veľmi zaujímavé a možnosti, ako sa dá odlíšiť od konkurencie. Máme tam všelijaké nové funkcie, ako sú napríklad príspevky, čiže niečo ako na Facebooku. Ponuky alebo výzvy k akcii, ktorým sa dokážeme zatraktívniť, ponúknuť nejakú informáciu navyše. Produkty vieme nahrávať. Netreba všetky asi, ale najpredávanejší sortiment sa dá jednoducho nahrať pomocou takto, ako to vidíme tu, aj s cenou, s fotkou. Podujatia. Pokiaľ v našej prevádzke sa konajú nejaké podujatia, tak vedzte, že sa tam dajú pridať aj s dátumom, časom, informáciami a tým pádom rozšíriť ten profil oviac. Vidíme tu podujatie v knihkupectve Martinus a toto napravuje profil mojej firmy, kde ja pracujem, kde takisto vidíme, že tam bol nejaký webinár. Ďalšou novou funkciou sú ponuky alebo príspevky. Tak ako na Facebooku môžeme nahrávať ku každej pobočke dokonca hromadne, keď máme 250 pobočiek, môžeme nahrať hromadne príspevok na všetky rovnaký, napríklad keď máme nejakú celoslovenskú akciu, alebo iba na nejakú časť, napríklad len také čerpacie stanice, kde je aj automýváren, také niečo sme robili opakovane. Čiže rôzne akcie máme, letáky alebo výpredaje, môžeme tam automaticky publikovať obsah. Tie príspevky vyzerajú takto potom, fotka, text, odkedy je platné niečo a tak, nejaký popis, tu vidíme ďalšie screenshoty a vieme si otvoriť aj detailne. Gastroprevádzky majú navyše aj také veci, ako sú možnosti rezervovací stôl, ale aj iné prevádzky môžu mať iné typy výziev k akcii, ktoré sa dajú doplniť k tomu profilu. Toto je ukážka, keď som bol v Londýne a išli sme na pivo, tak tam v krčme, teda do ktorej sme chceli ísť, bola možnosť na dva kliky rezervovať stôl bez návštevy žiadnej inej apky, priamo v mapách Google. Takže tých možností tam je naozaj veľa, potom aj 360 stupňové prehliadky, ktoré sú vhodné pre obchody, ako je napríklad IKEA, alebo nejaké wellnessy, čiže niečo, čo je, kde je dôležité, niečo, kde je dôležité vlastne, aby si ľudia mohli pozrieť, ako to tam vyzerá. Potom sa tam dajú dať aj informácie o covide, ale to teraz nebudeme asi riešiť, dajú sa tam dočili, aké tie možné obmedzenia, ale oni sa potom ukazujú priamo v tom profile a ľudia nemusia navštevovať web, tak ako tu vidíme, napríklad Martinus mal dočasne zatvorené. A niekedy sa ľudia pýtajú, že dobre, ale že všetko budem robiť dobre a ako viem zmeniť to, že či budem v mapách Google prvý, druhý, alebo tretí, alebo desiatý, tak vedzte, že tam je viacero parametrov, ktoré o tom rozhodujú a dobre je všetky sa snažiť robiť čo najlepšie. Veľkú rolu hrá samozrejme vzdialenosť človeka, ktorý hľadá od tej prevádzky, ale aj relevancia a dôležitosť. Relevanciou myslím to, že či keď hľadá supermarket, tak ja som supermarket. No, okrem toho, o tom rozhodujú aj kopec ďalších. Na tomto grafe vidíme výskum, nie je úplne najčerstvejší, ale to ani nepredpokladám, že by sa toto nejako zásadne menilo. Čiže aj také veci, ako sú hodnotenia, tam hrajú rolu, aj také veci, ako je ten samotný ten profil vyplnený, ale aj také veci, ako sú citácie, čiže koľko ľudia zmieňujú napríklad tie naše prevádzky, či už sú to bankomaty, obchody a tak ďalej, a tak ďalej. Mimo toho Google Business Profile. Čiže kde inde na internete sa o tých prevádzkach hovorí. Že tých parametrov je veľa. Keď by to niekoho zaujímalo, tak môžeme to prebrať na inom fóre. Dobre, ja sa musím dostať posunieť k otázkam, lebo už máme len 4 minúty. Najnovší obsah lokálneho marketingu, ktorý ja evidujem, väčšinou je teda z dielne našej firmy alebo konkrétne mňa, nájdete v tej prezentácii, ktorú vám pošleme. Je to mix rôznych formátov a médií, čiže toto je napríklad článok zo stratégií, je tu nejaký webinár o miestnych kampaniach Google Ads, to je to, ako si tam dostanete to logo do map Google, viacej o zero click searches zo stratégií od môjho kolegu Daniela, alebo nejaké ďalšie články, či už na našom blogu alebo v stratégiách. A keby sa vám nechcelo čítať ani pozerať, tak môžete si pustiť podcast na tému lokálny marketing, ktorú som nahrával s agentúrou Leosphere. Super, a sme sa dostali k tým otázkam, čiže
od lokálneho marketingu za mňa v tejto chvíli vám viac nepoviem ako tie odpovede na otázky. Rád by som stihol ten čas, čiže ešte mám 3 minúty. Mimo Google ekosystému, aké sú možnosti lokálneho online marketingu? To som spomínal, mne sa najviac páčia aktuálne Waze a veľmi sa mi, čiže reklama vo Waze, dá sa spúšťať od pár euro denne, čiže netreba si myslieť, že to môžu robiť len veľké značky. V prezentácii budete mať aj o Waze viacej informácií, že aj ukážky, reklama a tak ďalej. A čo sa týka ešte iných možností, tak určite sociálne siete, ktoré vieme cieliť na Facebooku napríklad jednu míľu od toho miesta tej prevádzky, čiže relatívne malý kruh. Dajú sa príspevky zadávať hromadne na viacero pobočiek? Dajú sa zadávať hromadne? Áno, dajú. A sú na to nástroje. My používame DBA platform, DBA Dušan Braňo Anton platform, americký nástroj, a existujú aj iné, ako napríklad Map Labs, ako Map Laboratória. A väčšinou narazíte na problém s cenou pri veľkých sieťach. To býva, my sme sa na najnižšiu cenu, čo sme sa dostali, bolo 1 dolár alebo 1 euro za pobočku, čo pri 250, neviem, člennej sieti a obchodnom reťazci, tak je 250 eur len náklad na nástroj, nie náklad ešte na ďalšie. Ale väčšinou, keď nemáte veľa tých pobočiek, tak sa na takú nízku cenu nedostanete. Čiže MapLabs napríklad sa, myslím, dostanete na niečo okolo 5 až 8 eur na jednu pobočku. Čo pri zase troch pobočkách je v pohode asi. Takže dá sa to aj hromadne publikovať na viacero pobočiek. Chcem pridať novú pobočku a využiť overenie e-mailom alebo SMS, nevidím túto možnosť. Áno, presne tak som povedal, že Google vám ponúkne možnosť, ktorú chce, čiže nespoliehajte sa na to, že budete mať inú. Tú poštu, no tak dajte si poštu. Pokiaľ nie je problém prijať zasielku, tak by to malo do 2-3 týždňov prísť, ale neviete ovplyvniť ten spôsob naozaj. Keď máte dobrú autoritu v očiach Google, tak mne sa častokrát stane, že vytvorím pobočku a bez overenia sa zverejní v mapách Google. Takže keby ste ich vytvárali veľa ručne, tak je možné, že sa to podarí aj vám. Ako funguje rezervovanie stolov? Príde prevádzke mail o rezervácii? Neviem, ja som to skúšal len ako zákazník a je to fascinujúce, že ako to je jednoduché. Predstavte si, keď ste niekedy rezervovali stôl v nejakom podniku, väčšinou to na Slovensku funguje telefonicky, lebo ja by som nemal dôveru v tom, že keď vyplním nejaký formulár, že sa to naozaj udeje, čiže nechcem povedať tým, že sa všetci správajú ako ja, ale to je fakt high-end pre mňa v podniku, a to bola úplne bežná anglická krčma, že na dva kliky to rezervovať aj s tým, že vám to normálne potvrdí. Že predpokladám, že vám príde e-mail cez appku Bookable, či čo to tam bolo presne. Čiže nejakým takým spôsobom to funguje. Na Slovensku to podľa mňa nie je dostupné a myslím si, že nie kvôli tomu, že by to Google nechcel, ale kvôli tomu, že appky, s ktorými Google takto spolupracuje, že majú to ako keby prepojené, tak tie si myslím, že na Slovensku nefungujú, napríklad to Bookable. A tak, a keby ste sa niekto o to zaujímali, tak budem rád, keď mi potom aj dáte vedieť, že či sa vám to podarilo nejako spojazniť alebo tak. Ja som to ešte na Slovensku nevidel úprimne. Máš skúsenosti s takouto reklamou aj pre NGOčky? Nemám. A lokálny marketing má najviac sa prejaví alebo najviac pomôže takým prevádzkam, organizáciám, kde ľudia fyzicky chodia. Čiže je úplne jedno, čo to je. Nemusí to byť aj komerčné, môže to byť aj materské centrum, pokiaľ by ľudia ho vyhľadávali alebo by nevedeli ho nájsť. Čiže niečo také, čo ľudia môžu navštíviť aj spontánne, že teraz som zbadal niečo v mapách, alebo vyhľadávajú všeobecne tú kategóriu, ako napríklad knihkupectvo alebo kaderník, to ľudia, keď prídu napríklad do mesta, kde, alebo neviem, či zubár, alebo čo, kde nepoznajú toho poskytovateľa, ale majú ten dopyt, tak v takých prípadoch má určite, že lokálny marketing veľký zmysel. Ďalšiu otázku tu nemám, čiže keď to stihne niekto položiť do asi 5 sekúnd, tak ešte zodpoviem, ale ak nie, tak sa teším, že som ani neprekročil veľmi čas tohto stretnutia a ďakujem pekne za to, že ste tu vydržali, drvia väčšina z vás až do konca. Pošleme vám záznam, prezentáciu a dovidenie na budúce. Majte sa.